Bože, ty to musíš fakt natáčať, ak hrajeme karty. Áno, aby som zachytila moment, ako trávime sobotné ešte popoludne. Krásne. Na to, že sme dneska skoro ohluchli. Aj karamba, ja som si dala 7 karet. Aj karamba. To vrátim. Ja som mala mať 3. To nevadí. To je v móde teraz. Trikrát som prehrala. Ono to lieta. Dobre, fajn. Takže začneš, či začnem ja? Fajn. Takže na to ti môžem Chceš mať vo videu hlavu? Dá sa to vykoskovať na YouTube, či? Aha, ty to chceš dať na YouTube toto. Ja neviem. Jak myslíš? Budeme trápne na tom. Si píš. Jedine. Kopírujeme Goga, tak. Gogo je trápny. Hej, len to spolužiaci hovoria. Že keď budeme mať vlog. Ale keby sme mali mať vlog, tak by sme mali... Pamätáš tie videa entry o Slendermanovi? Bože, no tie boli pravé, ale niektoré sa mi nezdali. Tie o tom Mark Absolon, či jak sa volal, tam tie metly behali. Alebo jeho manželka. Presne tak. Takže ty chceš o duchoch mať vlog? Alebo o Slendermanovi, alebo o niečom paranormálnom. Možno pritom natrafíme aj na Jensena Ecclesa. Ten nám zachráni život. Určite. Ideš, či idem ja? Ja som už bola. Či? Toto ide na všetko. Zvláštne, že hrajeme farára so žolíkovými kartami. Ja, to sú žolíkové karty. Ja už nemám nič. Ja som prehrala znova. To nevadí. To je iné. Hej, tá tabulka inak spadla. To je paranormálne jav. Hrozne moc. Pre dnešok končíme a... Nikoho nekopírujeme. Presne. Ani sme trápne. Budeme zachycovať pravdu. Toto sme vôbec graficky nezmenili. My ani grafiku nepoznáme, ani neovládame. Takže... Nenatáčaj mi tvor. Mne sa to neľúbi. Áno, Ruska. Asi tak. A jak sa budeme prezývať? To tak. Paranormal channel. Áno. Ale akože, keď budú nás chcieť oslovať tá blondínka, tá s fialovými vlasami, vlastne rozčervená inú. Už ti vybledli. Ja tam mám len jeden prúžok, tu vzadu. To nevadí. Ja neviem. Takže ty budeš blondínka? Ne, preboha, to je ponižujúce. Teda nič proti blondínam, ale ja som bruneta. A už to nechám odrastať. Takže nebudeme jak z tej show. Ktorej? Je ich veľa. Tá Luisa a... Preboha, ne. Je trapné. Proste sa budeme volať dievča číslo 1, dievča číslo 2. A ty budeš jedna, či... Ja mám rada číslo 2. Ja nechcem byť jedna. Budeme o 2A, 2B. Čo chceš byť 2B? B. Dobre, ja budem 2A. Nebo 2, mám rada. Dobre. A 69, ne. Nebojte si, čo to budete možno hrať v týchto videách, nebudete 69. Ani to 9. To preskočíme proste. Teda pokiaľ by ste nechceli byť 9. Takže skóre. Dievča číslo 2B. Počkajte, takže dátum. 5. Je 4. Ja som sprostá. Prvé naše video. To bude aj úvodné video. Ako reklama. Nie reklama, ale úvod. Ale bude to ako, že keď oni na nás kliknú na náš channel, tak to bude v strede. Náš úvod do tejto paranormálnej veci. Tento noncu. Pozdravujeme Slendermana a ostatných duchov. A hlavne štúrne, prosím, nechcem menovať tvoju návštevu, ani Nemcovú. Bože, Nemcovú. Tu nevyvolávajte, našla som to na blogu. Nevyvolávajte ju, prosím. Dovidenia. Bu. Imagine Dragons sú dobrí. Nejsú! To len duch povedal raz nám.
Jasné. Áno, dievča číslo 2B. Hej, hrala som ducha, bolo to ponižujúce. Ale nikdy sme to nezverejnili, pretože je to trapošina. A teraz už nemeníme vôbec podvádzať s videami. Vážne. Nebojte. Už budeme iba real veci nahádzať. Really, seriously, papa. Ale pozdravujem Borata. Ahoj.